predseda SNS Andrej Danko na sociálnej sieti Facebook oznámil, že nielen že budú poslanci SNS bojkotovať odvolávanie ministrov, ale už všetci poslanci SNS podpísali návrh na odvolanie progresívca Šimečku z funkcie podpredsedu národnej rady. Slovenská národná strana sa nezúčastní na mimoriadnej schôdzi, ktorá má slúžiť na odvolanie ministerky Šimkovičovej a ministra Suska. Súčasne SNS predpokladá, že tak urobia aj predstavitelia strán Smer a Hlas. Účasť na tejto schôdzi je úplne zbytočná. Je to len teatrálne gesto od opozície a zúfalý pokus o mediálny priestor. Slovenská národná strana sa nebude účastniť komédie, ktorá má zakryť škandál Michala Šimečku a jemu blízkej nadácie. Súčasne Slovenská národná strana apeluje opätovne na Michala Šimečku, aby dobrovoľne odstúpil z funkcie a avizuje, že spolu so stranou smer SD začneme zbierať podpisy na jeho odvolanie tak, aby pred riadnou schôdzou v septembri bol prejednaný návrh na odvolanie Michala Šimečku. Dôvodom je hrubé zneužitie funkcie pod predsedu národnej rady pri rokovaní o fonde na podporu umenia. Veríme, že sa k našej výzve pridajú aj poslanci strany Hlas, tak aby návrh na odvolanie Michala Šimečku podali všetky tri koaličné strany jednotne a nerozdielne. SNS prehlasuje, že má všetky podpisy svojich poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Kliknite na odber v 4 news a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.